Dobrý deň, ahojte. Volám sa Andrej Salner a som senior konzultant Vasta Digital a vítam vás pri našom livestreame Marketing ovplyvnený pandémiou, ktorý sa spúšťa na ostro za nejakú minútku a pol. Sledovať môžete, tak ako aj v predošlých týždňoch, buď prostredníctvom aplikácie Zoom, tam vás potom vieme aj pripojiť naživo do diskusie, hoď dnes na to asi nezvýši veľa času, a prostredníctvom livestreamu na Facebooku. Nájdete ho, ak si nájdete na Facebooku Vasta Digital. Verím, že ma počujete aj vidíte dobre. A máme pre vás dnes pripravené dva zaujímavé segmenty, ktoré sme nahrali vopred, ale relatívne čerstvo, sú zo včera. Jeden s Bastianom Grimom, šéfom veľkej nemeckej výkonnostnej agentúry PKS, a druhý s Rišom Marečkom, známym ako Marketing Punk a šéfom brandu v Dedoles. Takže ešte máme pár sekúnd a podľa môjho počítača už je 11.00, takže teraz začnem naozaj na ostro. Ešte raz vítajte v mene agentúry Vasta Digital v livestreame pod názvom Marketing ovplyvnený pandémiou. Moje meno je Andrej Salner, som senior konzultant Vasta Digital. A na dnes máme pripravený ambiciózny plán. Poprosil by som kolegov zobraziť prezentáciu, aby som vám vedel povedať, že čo nás dnes čaká. Už je vidieť prvý slide. To je ten len ten náš titulný a hneď na druhom slajde uvidíme náš dnešný plán. Budem začínať takou krátkou rekapituláciou najzaujímavejších noviniek, ktoré sa týkajú marketingu v období pandémie koronavírusu zo slovenských aj zahraničných zdrojov. A nasledovať potom budú dva prednahraté segmenty. A jeden z nich je s Bastianom Grimom z nemeckej agentúry PKS, druhý s Richardom Marečkom. A Richard slúbil, že sa k nám potom pridá aj na život, to znamená, ak budeme stíhať a ak budú na Richarda nejaké otázky, tak ich bude ochotný zodpovedať. Poprosil by som kolegov o možno, že slide číslo 4, aby som sa vrhol rovno na novinky. Super. A ešte by som ho poprosil na full screen. Takže prvá novinka, ktorú som si pre vás pripravil, je výstup, ktorý pripravila jedna americká agentúra, volá sa Stackline. Nepoznal som ju to teraz, narazil som na túto informáciu na Twitteri. Stackline vyhodnotil za veľký e-commerce pool, že čo sú veci alebo oblasti, ktorým sa v e-commerce v tejto chvíli darí najlepšie. Je to celé pomerne maličké, takže neviem, či to takto v livestreame uvidíte, ale vlastne v prezentácii, ktorú budeme zdieľať, sa dostanete aj k linku podrobne. A sú tam vypichnuté hrozne zaujímavé kategórie, možno pre tých z vás, ktorí pôsobia v e-commerce a hľadajú nejaký sortiment, ktorý je dnes perspektívny a možno, že uvažujú, že či už z dôvodov logistiky, že sa k niektorým veciam nevedia dostať, alebo jednoducho uvažujú, že akým smerom by vedeli svoje aktivity rozšíriť, tak tu sú kategórie, ktorým sa darí v tejto chvíli v e-commerce najlepšie. Samozrejme, sú to medzinárodné dáta, to znamená, nie všetko, čo tu uvidíme, bude relevantné aj pre Slovensko, ale myslím si, že keď sa na ten zoznam pozriete,
tak veľa z tých vecí bude relevantných. Ja vypichnem len pár drobností, ktoré len tak pre zaujímavosť zabrajú. Myslím si, že celý ten zoznam stojí za preštudovanie. Číslo 1, to znamená najväčší rast, zaznamenali podľa tejto analýzy jednorazové rukavice. Myslím, že celkom neprekvapujúce. Na druhej pozícii s nárastom o vyše 650% sú vlastne domáce pekárne na chlieb. Na treťom mieste sú lieky na kašel a nádchu, potom polievky, potom sušené obilniny a rýža, opäť neprekvapivé, trvanlivé potraviny. Na 8. mieste sú napríklad činky, ktorý je sortiment opäť celkom logické, že prečo by takýto sortiment rástol. Dávam vám do pozornosti celý tento zoznam. Myslím si, že pre e-commerce hráčov, alebo teda pre možno že menšie e-shopy v rôznych oblastiach, ktoré by hľadali, že čo je ešte sortiment, s ktorým by dnes vedeli byť silný, tak sa nájde v tomto zozname mnoho inšpirácie. Poďme na ďalší slajd. To je vlastne akoby opačná strana mince. To je zoznam toho, čo sa dnes predáva menej. To znamená, sú to údaje marec 2020 v porovnaní s marcom 2019 a vidíme, že v ktorých e-commerce kategóriách je najväčší pokles. Treba poznamenať, že tie poklesy, ktoré z Techline tej analýze zaznamenal, sú rozsahovo menšie ako tie nárasty. To znamená, nevidíme tam také akoby poklesy v stovkách percent v tých kategóriách. Na prvom mieste celkom neprekvapivo nájdeme kufre a batožiny, podobne na druhom mieste nejaké také aktovky, potom fotoaparáty, plavky, všetko také veci, ktoré celkom neprekvapivo sa dnes predávajú oveľa menej. Odevy pre nevesty, formálne odevy pre mužov, plavky pre ženy a rôzne potom potreby. Najmä veľa vecí, ktoré sa týka športovania, kempovania, ale aj napríklad na 69. mieste veľký pokles nábytok do tried, nábytok do škôl. Takže dávam do pozornosti ešte raz celú túto analýzu, nájdete k nej vlastne v tej prezentácii, ktorú budeme dnes dielať odkaz. Poprosím na ďalší slajd. Môžeme, ešte ho nevidíme. Možno, že to skúsim nás dielať z mojej obrazovky, lebo mám pocit, že to tam nie je vidieť až tak dobre. Alebo už to vidíme? Super. Toto sú údaje z takej prezentácie, ktorá sa objavila na LinkedIne mediálky Dentsu Slovakia, súčasti veľkej siete Dentsu Aegis. Urobiť takú prezentáciu, je krátučka, má asi do 15 slajdov a vlastne ukazuje to, že ako sa mení konzumácia médií na Slovensku. Je tam veľa takých kvalitatívnych údajov, to znamená, je tam veľa vecí, ktoré sú popísané slovne. Ja som si vytiahol dva také grafy, ktoré si myslím, že sú zaujímavé. Prvý ukazuje to, že akým spôsobom stúpla v marci konzumácia online médií na Slovensku. Vidíme, že vlastne od tej chvíle, keď sa veľká časť nás ocitla doma, alebo trávime viac času doma, aj tí, ktorí do práce chodia, tak vlastne tá spotreba online médií stúpla pomerne výrazne. Vidíme tam vyše 30% nárasty vlastne v čase, ktorý používatelia trávia online. Poprosím ďalší slide. To je slide vytiahnutý z tej istej prezentácie, ktorý ukazuje to, akým spôsobom narastol čas, ktorý trávime sledovaním televízie. To znamená, ľudia, ktorí sú doma, či už pracujú alebo nepracujú, tak ako aj cez týždeň zrazu trávia pri televízii oveľa viac času. Odporúčam opäť tú prezentáciu celú, lebo tých zaujímavých informácií je tam viac. Hovoria tam o tom, akým spôsobom vlastne rastie dopyt po konzumácii spravodajstva a čo sú teda kategórie online obsahu, ktoré dnes majú najväčšie nárasty. Poprosím ďalší slide.
Toto je materiál, ktorý pochádza od takej českej investičnej skupiny, ktorá sa nazýva Miton, ktorá urobila podľa mňa veľmi zaujímavú prácu v tom, že vytvorila takú predpoveď vývoja, čo sa týka oblasti zdravia, čo sa týka situácie spoločnosti a potom, čo sa týka vlastne situácie v ekonomike. Predikujú, že ktoré sú tie technológie, ktoré majú šancu rásť. Samozrejme, keďže ide o dlhodobú projekciu, keď sa pozriete, sú tam informácie, ktoré idú až do 2020-2023, tak ako určite nemôžeme čakať, že bude nejakým spôsobom podrobná alebo presná, ale ak sa snažíme nejako dlhodobejšie uvažovať o tom, čo máme ako firmy robiť, tak to je možno pre nás inšpirujúce. Poprosím ďalší slide. Takže ešte také tri rýchle novinky, opäť budú prelinkované z našej prezentácie. Spoločnosť Google začína systémne Google Ads povoľovať reklamy zmieňujúce koronavírus. Vlastne v reakcii na to dianie na začiatku tejto pandémie Google zakázal nejaké zmienky o koronavíruse v reklame, pretože sa obávali šírenia nejakých nepravdivých informácií alebo zneužívania vlastne tej témy v reklame. A teraz postupne začínajú toto povoľovať. To znamená, ak chceme do svojej komunikácie v reklame prostredníctvom Google Ads nejakým spôsobom zahrnúť koronavírus, či už kvôli tomu, že ovplyvňuje to, čo predávame, alebo priamo predávame niečo s ním súvisiace, tak mali by sme byť schopní to urobiť. Predpokladám, že sa to nebude diať automaticky a že to bude podliehať schváleniu. Tí z nás, ktorí robia s reklamami Google, tak vedia, že za tie posledné týždne sa niektoré typy reklám schvaľujú oveľa pomalšie, ako sme boli zvyknutí. To znamená, aby som predpokladal, že ak by ste sa snažili nasadiť nejakú reklamu, ktorá bude zmieňovať koronavírus, tak treba rátať s tým, že nebude bežať zo dňa na deň, že jednoducho môže trvať niekoľko dní, kým bude v Google schválená. Je tam ešte jeden odkaz, je to 5 princípov pre COVID-19 od Google, je to vlastne na Think with Google. Nepovažujem to, povedal by som, že nie je tam nejaká nová informácia, je tam skôr zhrnutý nejaký taký postup, ale tým, že to od Google je to dobre napísané, takže opäť je to niečo, čo dávam do pozornosti a ten link bude k dispozícii. Posledná vec, ktorú chcem spomenúť, je aktivita, ktorú realizujeme v Basta Digital, rozbehli sme ju niekedy koncom minulého týždňa. Oznamovali sme na našom firemnom Facebooku, že vzhľadom na to, že určitá časť práce nám odbudla a máme trošičku viacej času, tak časť týmu dobrovoľne, teda časť spolumajiteľov firmy a časť kolegov a kolegyň vo firme sa rozhodli, že sú ochotní venovať čas a robiť to, čo teda vieme robiť najlepšie, to znamená digitálny marketing pre takých podnikateľov, ktorí sú dnes najviac postihnutí tým dianím. A zverejnili sme taký krátky dotazník, kde sa môžu takíto podnikatelia hlásiť. Za tých pár dní, ktoré odtedy ubehli, sa s nami vlastne spojili 4 firmy, alebo teda 4 podnikatelia a podnikateľky, ktoré nejakým spôsobom chceli niečo odkonzultovať. Myslím, že jedna z tých 4 konzultácií už aj celkom úspešne prebehla. Takže ak vy alebo niekto vo vašom okolí je teraz priamo ovplyvnený intenzívne v podnikaní tým, čo sa deje a má pocit, že by mu pomohlo možno, že poradiť sa s niekým alebo mať od niekoho pomoc v nastavení konkrétnych nástrojov, čo sa týka komunikácie vlastne vo všetkých výkonnostných kanáloch, tak ozvite sa nám prostredníctvom toho dotazníka do Basta Digital. Budeme sa snažiť sa teda spojiť s vami spätne a budeme vedieť byť užitoční, tak pomôžeme. Máme tu jednu otázku, na ktorú rovno odpoviem. Pýta sa Niky, že či sú tieto prezentácie voľne dostupné. Všetky tie informácie, ktoré zmieňujem, ide o voľne dostupné informácie. To znamená, myslím, že tá otázka padla asi vtedy, keď sme hovorili o tej Dentsu Slovakia prezentácii. Tá je voľne dostupná, je na LinkedIne a vlastne my po skončení zavesíme na Facebook k tomuto nášmu eventu odkaz na prezentáciu, ktorú teraz ukazujem a tam sú vlastne všetky tieto veci, ktoré sú zmieňované aj prelinkované. No, takže toľko k novinkám a teraz ideme skúsiť niečo, čo
technicky sme predtým nerobili, a to je, že vlastne tie následujúce dva segmenty sú prednahraté, to znamená, ja som sa rozprával včera s Bastianom Grimom, predstavím ho už priamo v tej nahrávke, bude po anglicky. Tentokrát som to nestihol otitulkovať, ale pre budúcnosť, ak máte pocit, že by bolo užitočnejšie mať k takémuto niečomu slovenské titulky, určite to napíšte do komentárov, buď v Zoome alebo na Facebooku, aby sme mali takú indikáciu, že či sa do tohto oplatí investovať čas a energia, a teda môžeme takéto vstupy otitulkovať. Možno to bude trošku na úkor čerstvosti, pretože na to otitulkovanie je treba trošku času. Takže ja teraz dúfam, že technológia bude fungovať tak, ako má. Ja to mám pripravené. Malo by to fungovať aj so zvukom. A pustím vám rovno ten segment tak, ako bol včera nahratý. Nech sa páči. I'd like to welcome a very special guest, Bastian Grimm, the CEO of the German agency PCase, a performance marketing agency. Bastian is also the 2019 European Search Personality of the Year. Bastian was also supposed to be our guest at Selsdraz. He didn't make it for reasons related to storms and planes in February, but he... True. We hope next time it's going to work out. But instead, for now, we have a little bit of his time to talk to him about the situation in Germany, in marketing in Germany, and also about the situation in his agency. Thank you very much, Bastian, for joining us. Thank you very much for having me. Appreciate it. And again, I'm very, very sorry that the talk in February didn't work out. Yeah, it was a bit of an unfortunate situation with air travel being grounded. So I was supposed to fly in the morning and just nothing happened there. So yeah, I tried to make it, but it was just not possible. So I guess if there's a next edition, then I will be there. Yeah, sure. There will be a next edition and you will be invited. So I hope you will be there. Great. Bastian, I'd like to start by asking you a little bit about the broader situation in Germany. How, first of all, where are you based? We're based in Berlin, so pretty much central Berlin is where we have our headquarters. So like 130-ish people there, and then like a smaller office in the Ukraine, which is a development office. But yeah, we're basically running out of Germany. Mm-hmm. And how is the situation in Berlin right now in terms of limitations and in terms of how people are working and what's functioning and what's not? Yeah, I mean, so for us, I mean, we are in this somewhat lockdown situation, I would say, for like we're in home office. We started mid of March. So like I think we're kind of now in week four. And like the government regulations kicked in like 2.5 weeks ago, I would say. So we were a bit earlier moving the entire company into home office, and then kind of literally the week after is when the official regulations started to come up. And right now it's that, I mean, I guess it's pretty much the same all over Europe in that sense. So like we're working from home, like, you know, the like grocery stores and whatnot are still open, but like non-essential stuff is shut down, like restaurants and whatnot. And in Germany, I feel it took a while for people to take it serious, even though, I mean, that's probably also somewhat the same for most countries. But yeah, it's a shame, right? I mean, for those that take it serious and they stay home, and then you have some that just don't understand it, or it just takes a bit longer or needs stronger regulations, I guess, either way. But yeah, I think for now, I guess people kind of settled in. For us, it was also a bit of an interesting one because, I mean, we are used to work from home, like, you know, people are working from home a day a week, sometimes 2 days a week, but like moving a full company probably the same for you guys, right? Moving a full company into a home office situation is a bit of a different beast. But yeah, overall, I mean, in Germany right now, it feels that people somewhat are, I would say, like, okay with the situation and make the best out of it. I suppose... however, you can't do that forever, right? I mean, like the impact on the economy, but also like the businesses in general, I think is what, you know, at some point at least needs to be considered. And then like
we kind of probably need to figure out how we get out of this situation at some point. But for now, I feel that this, like if you want to call it social distancing or you know, just the restrictions in general, they totally make sense to kind of get it under control, if that's even possible. Do you have any notion of the consumer mood and how are people in terms of the sort of the economic downturn that's related to what's going on? Are consumers relatively upbeat or are people worried? Do you have a sense of that? I mean, Germany per se is relatively Amazon heavy, right? So there was always always a strong preference, I would say, for Amazon per se. The other interesting thing about the German market in general is that, like, it's still pretty heavy on cash, which is for me as a marketer is always a bit strange. But there's still a lot of people that pay with just, you know, good old hard cash. And like a lot of the stores now, especially the, you know, groceries and food stores and whatnot, they move to this, like saying, okay, we prefer card payments if possible. So I think I'm gonna be really curious. I think it's too early to say, but I'm gonna be really curious how that impacts also like the general consumer behavior in the long run. So if we potentially finally seeing some more adoption of car payments in Germany, because if we have like a lot of those situations where companies before would have said, well, you need a minimum volume of like 10 euros for even be able to do that, and just like in the US, everyone would laugh about that, right? So I think this is interesting to see. I'm probably too early to say. In general right now, I mean, I think that's somewhat the same. Of course, there's we saw, I mentioned Amazon, so we saw already that they had to somewhat reduce shipping of non-essential things. Like I was buying some cables just I think yesterday, the day before, for my home office. So like they already said, well, this can take like one or two weeks until you get it. Usually with Prime, you would have had it next day, right? So I think those things are the result of even stronger online shopping. But on the other hand, like for the likes of, let's say, Amazon Fresh, or even like we have like other big like food stores that normally would have a delivery service, you can't even book dates anymore. Like they're literally booked until end of April. So, you know, it's both, right? Let's talk a little bit about PKs. What kind of an agency is PKs? Well, I mean, PKs originally, like we were founded already in 2007. So we started out as a paid search only play, but relatively quickly became like what we call a full service performance marketing agency. So we still do paid search, right? Not only Google, but also pretty internationally. We do SEO as well as content, and we have a strong kind of backing around marketing technologies. I guess that's what it is in a wider sense. And the interesting thing probably is, in comparison to a lot of other local agencies, we work very internationally. So we have roughly 20 different languages, native speaker level, in the office in Berlin, which also probably kind of leads into a thing in how we perceived, I'd say, this entire outbreak situation, because it might have been a bit different for us than might have been for other agencies. So for one of our largest accounts that we work with for quite a while already is Airbnb. I guess that's no real secret. I mean, we kind of openly can talk about it, which is quite cool. But like if you look at the situation, how that evolved, it was like we obviously first of all noticed or got the note, let's put it that way, that, you know, travel to Italy wasn't possible anymore. And then obviously what happened, of course, with Airbnb, it's like, well, why would you advertise that, right? So that's the first campaign pausing came in, and then it evolved over to like it was France next, and then it was Austria where they had the strong outbreak. And then at some point when the US president kind of said, well, you know, global travel ban, obviously that impacts an account such as Airbnb quite significantly at the end of the day. Because, well, if you can't travel, then for them, advertisement doesn't make that much sense. I mean, they're still doing, and we're still doing work, but like, you know, you don't have destination advertising anymore. And the same was true for like hotel clients that were in the same situation, right? So we have one client that's in Italy, is present in Italy with like multiple houses, and they were forced by government to shut them down. So obviously, I mean, you won't promote that if you can't either travel there or if the houses are closed. So I guess, yeah, for us, it was a bit like this kind of
it evolved through how it happened kind of in Europe, I guess. Mm-hmm. What about your non-travel clients? I mean, you serve clients sort of across sectors, right? How have other clients responded? Well, I think it's both, right? So like, I mean, obviously travel was the very first thing that was impacted, which totally makes sense. And then what we saw afterwards is that, so we have, for example, one client that does like private tutoring. So like they do English lessons on a one-on-one basis, or, you know, help for kids that struggle in school. So they kind of got affected at the point where obviously like the local restrictions kind of kicked in. So that was, I would say like 1.5 weeks later in comparison to like the travel situation. And for them it was quite interesting because they were like a very, I would say, offline business up to that point, right? So they were like doing, it's all in-person trainings and meetings. So they kind of pivoted in within a week to become like an online play, right? So like now it's all running through the different web kind of possibilities, like Zoom or, you know, Hangouts or whatever. And I think they were quite proud for a reason, because like they made a very quick transformation. I mean, you could probably also argue that they should have done it earlier, but I think at the end of the day, it's really cool. And for us as an agency, it's quite an interesting challenge, because you need to move relatively fast and relatively quick. On the other hand of the spectrum, I would say, of course, there are also clients or verticals even that win, right? Where, you know, stock trading, I think is a good example, where there's so much demand right now, because obviously everyone wants to kind of jump on this bandwagon of you know, making a quick buck, or just be smart about it and potentially kind of go in right now when things are low. And either way, so like the demand is there for like a lot of like new lead gen or like new registrations around like stock trading platforms. So we saw an uptick there. But generally I would say I feel that, I mean, certainly because travel is pretty big and is a big sector in itself, that there's kind of, we lost more, if that makes sense, than we gained, if you want to put it that from a client perspective, I would say, yeah. Mm-hmm. Have you seen some sort of a general cutback in budgets or sort of budget cutbacks in some sectors? And I don't mean necessarily those directly affected. I don't mean yeah. travel, but other areas, I don't know, finance or. Yeah, I think so. I mean, what for us, we usually work in like two different models, I would say. So I can only say how it kind of ended up on my desk or how it feels for us, right? But like we usually work in a retainer model. So that could be just a kind of a regular like hourly setup or whatever. So for those, and that especially was true in paid, relatively quickly you had campaign pauses coming in, right? So that doesn't necessarily mean they were like entirely kind of canceled or whatever. But just like, okay, we need to pause. And then of course, I mean, what can you do, right? If there's nothing to advertise for, then that's the only thing there is. So generally I would say we've been dealing with quite a bit of like budget pausing situations where they then, of course, when it kind of kicks back up, then they want to, of course, continue and will continue, right? Because if you take a travel example, then people will travel again when they are allowed to. So that's the one thing. The second thing that we noticed is that the other model that we usually have is that there's project-based business, right? And that's probably mainly true for SEO, but also for some of the other channels, maybe just in a kind of lower amounts. But like generally, the project business, we usually have like, we usually had a lead time of 8, maximum 10 weeks. So like mid of March, we would close business for mid of May, end of May, either way. And that slowed down, right? So at least for us. So what we're seeing there is that it kind of like people stick to the essential or the things they really need to do, but the bigger budget situations for like, let's do this project, let's do that project, in general, that kind of is less right now. And I'm quite curious how that's going to develop, because I mean, I guess that's probably true for a lot of agencies, but if you're depending somewhat on project business, you certainly have staff that's just there to tackle projects, right? Mm-hmm. So if the project flow slows down, then obviously all of a sudden you end up in a situation where you'll probably be overstaffed, because at the end of the day, normally you would have this kind of churn of projects coming and going, which now potentially there's going to be, I don't know, maybe there's just like a 2-3 months period where there's less work. So
that's something we're looking at right now, because it's a bit too early to say, but like we normally would have seen, I guess, more business in the last 2 weeks coming in for May, and that hasn't happened yet. And I don't think that's going to recover that quickly. So yeah, we have to see, I guess, about that. Have you had to make any cost adjustments or staff adjustments or any kind of adjustments in sort of the cost structure of the agency to address this? Yeah, I mean, we are relatively big by now with like 100, close to 140 people. I mean, that machine needs a certain amount of turnover, obviously, to kind of make it work. So, I mean, I would be lying if we wouldn't be affected, right? So, I mean, we revisited like all the costs and cut off like non-essential stuff, obviously. I mean, we're saving quite a bit of money due to the fact that the office is actually closed. So like, you know, we have a kitchen, we have our own chef. So all of those things are obviously taken out as well. And then, so the German government, similar to most European countries, has a program in place to fold it. So the one is around, like, if you would need to reduce working hours for staff, then, so like, simple example, you have someone who works full time, 160 hours, right? So we say you would only have work for that person for like half time, so 80 hours. For the 80 hours they lose, the government will then compensate 60 or 67%, depending on the social status of their salary. So they're losing net salary, but at least there's a proper coverage in place, and there's certain models where you can kind of work with that. I guess the German situation, but we're usually pretty kind of used to that, is there's a lot of paperwork around that. I think in other countries it's a bit easier to implement. But overall there's a program in place, and we're using the program so that we don't, because the last thing that we want is we don't want to have people to leave or lay them off in the worst case, because at the end of the day business will come back and will kick back up, and then like you need those again. So right now I guess it's like this, I almost call it like team exercise to pull through, right? So we're shifting a lot of stuff internally. We're trying to see, because we were in a comfortable spot that we were relatively heavily booked, especially for April and also getting into May. So we shifted a lot of things and tried to kind of adjust the internal like resource usage, if that makes any sense. Mm-hmm. So yeah, it's a bit of both, but yeah, again, I think for us it's really like we're really like cautious and trying to see what's happening in the next weeks, because that's probably more affecting the long run now. Overall, I think we were really lucky so far. We didn't have had like full cancellations, only like, yeah, as I said, pauses or shifts that, let's say, like take some budget from now but move it into something like a Q4 situation. So that's quite okay. It's just like it comes down to really strong planning and controlling, I would say. Yeah. What do you recommend when clients approach you with that kind of request, either to to pause projects or to postpone projects? What's your general advice in the current situation? Well, I think we had, I mean, obviously we had this discussion internally as well, right? Like with our team leads, we were like sitting and discussing and trying to see what the general approach should be. And I think one thing that we realized relatively quickly is that there is not a single like answer that's valid for everyone, because they are all in a unique situation. I think what helps is, as if you can afford as an agency, like I think the first thing that you should always try to figure out is that just a cash flow situation problem for the client, or is it something more severe because they potentially like they're so low on revenue themselves that they can't like reinvest it into marketing. So I guess that's the first thing. But generally, if you can afford it, I guess like longer payment terms could be a solution to it. That's what we move to for some clients. And I mean, for others, I think it's understanding how their business is impacted, right? I think there's two types right now. The one is maybe three. The fairly obvious is everything around travel industry and whatnot, because they just can't do it. So like, there's no sense in forcing them, even though I'm not sure if you even can, but like, so we go that way. So, well, we are in the same boat here. So we accept the cutbacks and try to either shift or move or whatever we do, or if they can still afford it. And there's some that are really smart about it, I have to say. Mm-hmm. We're trying to shift into something like, landing page conversion rate optimization mm-hmm. situations, where we're trying to use the time now to, because you get less volume right now, because people are either they're not searching or they're searching differently, or paid search ads just have a lower CTR in comparison to what it was before. So we're trying to kind of get the most out of the traffic. Mm-hmm. And for some others, it's the situation that they
they need the resources somewhere else. So where we like saying, okay, then let's use the time or the hours that we can just support you with, like, I don't know, community management, crisis management, webinars, videos, those types of situations, because you need this content for the situation right now to deal with generally with inquiries or with whatever is out there. So I guess, yeah, that's the second situation, like shifts and moves, I would say. And then the third for us, I mean, sadly or unfortunately, I would say there are some that panic for no reason, really. Mm-hmm. Where like, yeah, it's crisis and we need to cut things. But the question is that really valid? And I guess at the end of the day, again, it goes back to having a proper discussion and trying to understand the reasoning behind it. But overall, I think if you're in a partnership, then I think it's at least about understanding why and what the reasons are and trying to kind of find a mutual beneficial agreement of that sort, right? Mm-hmm. I've sort of seen this dichotomy between, you know, as marketers, should we sort of talk a lot about COVID-19 now? Should our communication incorporate the current crisis heavily, or should we try to go back to sort of business as usual as soon as possible and sort of focus on the product? And again, this is not applicable, let's say, to travel, because that's in a situation. But where do you stand on that debate? Well, I think it would be pretty naive to just like entirely switch back to business as usual. I guess that's not the way, for me at least, it's not the way to do it. I would rather be very transparent about it. So like be transparent about it in the situation towards our clients. So like we communicate very openly also even on our website. So while we moved everyone to home office, we are still there for you. Those are the channels. How can we help? Can we like get into your internal comms to have a more direct communication and whatnot? So I think that's the one thing, right? The second thing is obviously how to deal with it internally. I mean, we used to run now like weekly mini all staff meetings where everyone dives into a Zoom call for like 45 minutes, where we just give an update, which normally we wouldn't have done it that frequency. But I guess since everyone's now working from home, that's something that you need to do just to kind of have the transparency around what's happening, because, you know, what impacts the company at the end of the day impacts our team as well, right? So I think there's also like, I mean, obviously from an operational side, you probably need to do business as usual wherever possible. But like, I guess that's like the more organizational part. The second part or second answer to your question would be, if you look at it from a campaigning mode or like the working mode with clients or for clients, Germany is quite heavy still on everything around the like COVID outbreak situation out there. So it's really hard to kind of land proper coverage right now for everything that's off topic. So we went at least in a way that we start to adjust some of the campaigns to have an angle to it. I'm not saying like, you know, let's go all crazy on COVID content now. I guess that's not the right way to do it. But yeah, I think some adoption sometimes is necessary, also because some topics feel completely off, which you have probably had a good idea or a good concept for that kind of is 6 months old. And now in the current situation, you just can't run with it, right? So I think there are some sensitive topics there as well in terms of communication and campaigning. So yeah, for those, I would say the adjustment or an adjustment in general is probably the right spin to do it. And lastly, I guess that's more for like the leadership level type of person. If you're a CEO, if you're, you know, C-level of that sense, or, you know, run an agency, or even if you're like a freelance solo player, I guess. So what I ended up doing, or what we ended up doing, is we built like a mini portal. We can probably put it in the notes, coronafight.net, what we try to do, because I think there's a lot of content out there. Not everything is great, but like there's some essential reads on business impact, you know, studies, those types of things where you really think like, this is what I need. Also, if I need to recalculate business cases or, you know, look into dips that my clients have. So how does it correlate with what others are seeing? So we try to collect like or curate a bunch of must reads that we update, because I think it should be, it necessarily will be right now part of our daily life, but I don't want to waste hours and hours and hours with it, because at the end of the day, I have a job to do as well, right? So I guess it's a bit of both. Yeah.
Ja som to video zastavil, chýbalo nám tam ešte pár minút. Prosím vás o spätnú väzbu, tí, čo ste na Zoome, aj tí, čo ste na Facebooku, po technickej stránke, ale určite aj po obsahovej stránke, že či je to v takejto podobe pre vás zaujímavé. To video zverejníme ako samostatné video, lebo vlastne je nahraté a myslím, že sa dá bude dať vidieť ešte lepšej kvalite. Tu je pár poznámok k veciam, ktoré Bastian spomínal, pa.ag, to je vlastne web Bastianovej agentúry, covidified.net je tá stránka, kde Bastian vlastne zhrňa také najzaujímavejšie nové správy, výskumy, informácie, určite stojí za to si ju pozrieť. Posledná aktualizácia bola pred pár dňami, bohužiaľ, inak by som ju využil intenzívnejšie ako zdroj noviniek pre dnešok. A livestream, ktorý vlastne PK spustil, ten link taktiež nájdete vlastne v tej prezentácii, ktorú k dnešnému livestreamu zverejníme. Ja mám pripravenú ešte druhú náhradu debatu, táto už je po slovensky, je s Richardom Marečkom, tiež ho tam predstavím. A keďže minútovo to už celé nestíhame, tiež to stopnem potom o kúsoček skôr, stopnem trošku skôr, pretože Richard by sa k nám mal pridať naživo a ak budete mať otázky, klate ich určite počas a môžeme ich položiť Richardovi. Myslím si, že to, čo budete od Richarda počuť, bude stáť za to. Takže ja si ešte poprosím o takú polminútku, aby som to organizačne vládol. Dobre. No. Takže zdieľať. Som napil teraz. No. Našim dnešným hostom je Richard Mareček. Richard je reklamnej branži známy, komunikuje pod takým pseudonymom, že Marketing Punk, komentuje dianie v slovenskom marketingu, niekedy aj pomerne ostro, ale to nie je jeho hlavná pracovná náplň. Rišo, čo je hlavná vec, ktorej sa venuješ pracovne momentálne? Momentálne väčšinu môjho pracovného času zabera Dedoles, kde šéfujem značke. Vymyslel som si takú, aby to znel seniorsky, takú pozíciu. A teda tá kampaň, ktorá vás teraz otravuje z médií, tak to je moje dielo. Myslíš tie škrečky, hej? Tam sú tie škrečky, áno. A okrem toho sa venujem nejakým vlastným veciam typu New York Nice sme urobili konferenciu Never Mind the Bollocks, chceme ho zopakovať aj tento rok, uvidíme, že aká bude situácia. Vymyslel som si marketingový kurz, ktorý som musel zrušiť kvôli koronavírusu a idem si ho teraz prepísať do online, takže tešte sa, občas nejaké konzultačné biznesy ešte robím. Ja teba vnímam ako človeka, ktorý sa dokáže kompetentne vyjadrovať k značkám, pretože to je to, o čom často píšeš a viem, že sleduješ aj dianie medzinárodnej, aj povedzme, že v akademickej sfére a vlastne dúfal som, že sa dnes budeme vedieť porozprávať o tom, že ako majú značky uvažovať o vlastne celej tejto kríze, že ako, pretože to, čo sme zažili za tých posledných pár týždňov, bola taká panika medzi marketermi, ktorá často, a teda u nemalého počtu firiem viedla naozaj k tomu, že výrazne sa marketingové rozpočty aspoň dočasne znížili, výrazne sa osekali rôzne aktivity a logicky potom sa otvára otázka, že teda ktoré z tých aktivít si môžeme dovoliť osekať bez toho, že to budeme ľutovať, keď sa tá kríza skončí a čo sú veci, ktoré by sme mali osekávať ako keby ako posledné. A je
mnoho, už aj na tom našom trhu je k tomuto mnoho takých debát, kde sa hovorí o tom, že teda, že kto prestane počas krízy komunikovať, tak sa na neho potom zabudne. A to je vlastne téma, o ktorej som sa chcel rozprávať s tebou a dúfam, že nám pomôžeš si v tom trošičku urobiť poriadok v hlave a trošičku akoby sa zorientovať v tom, že akým spôsobom vlastne máme rozmýšľať o tom, že čo majú značky robiť počas krízy. Takže možno začnem normálne tým ako otázku, že čo majú značky robiť počas krízy. No, v prvom rade nehysterčiť a nepanikáriť, ale ako nás marketing učí, alebo ako nás stratégia učí, že všetko začína analýzou východiska. Najprv musíme zistiť, kde sa nachádzame, tak prvá fáza by mala byť zistiť, že akože kde sa nachádzame. Tie firmy počas krízy sa môžu v zásade ocitnúť v troch situáciách. Bude taká situácia, že nič tragické sa nedieje, naopak môžeme to využiť. Alebo je to situácia, že urobíme nejaké zmeny, aby to celé fungovalo. A tretí prípad je, že sme v prdeli a potrebujeme sa zachrániť. Takže aby som začal tou takou, že až tak veľmi sa nás to netýka, tak poďme z toho niečo vyťažiť. To je, neviem, situácia Lidlu napríklad, väčšina nákupných reťazcov, že ľudia si tie potraviny kúpovať chodia, takže oni veľmi klesať nebudú. A v podobnej situácii aj Dedoles, dám to napríklad u Dedolesu. My sme vlastne už koncom minulého roka rozhodli o tom, že pôjdeme na jar do telky. Začiatok kampane vypadol tak, že akurát sa to krížilo s krízou. A stalo sa to, že ľudia začali byť viacej doma, sledovanosť televízie stúpla asi o 30%, ľudia začali byť viacej aj na internete a na sociálnych médiách, takže nám v telke bežala kampaň, ktorú sme dostali za dobrých podmienok a videlo viacej ľudí, ako sme očakávali. A bol tam menší klater v tej televízii, pretože že niektoré firmy presunuli kampaň alebo ich zoškrtali. A zároveň sme boli silní na internete, kde tiež bolo veľa ľudí, takže tá kampaň fungovala, že super, že predáva sa parádne. Dokonca sme sa rozhodli operatívne, že kúpime telku aj v Českej republike, už sme v Čechách od 1. apríla. A zvýšili sme rozpočet na Markíze a od budúceho týždňa tam ideme s minútovými spotmi, že budú minútové tancujúce škrečky. Okrem toho sme urobili, samozrejme, všetky také tie nevyhnutné veci, že sklad sa dezinfikuje, že všetci sú na home office a tak ďalej, aby boli zamestnanci OK, aby tá firma mohla fungovať, to všetko sa udialo. Dedoles potom robí takú vec, že umožňuje zákazníkom... Aj ste to komunikovali? Aj ste, bolo to... Prepáč, že do toho skáčem, lebo viem, že ideš v určitom poradí, ale že aj, ano, povedzme, tieto veci o dezinfekcii, takže aj ste ich komunikovali? Komunikovali sme ich, ale v takých médiách ako newsletter, alebo alebo nejaké sociálne médiá. Nerobili sme z toho žiadnu veľkú kampaň, lebo toto je niečo, čo ľudí veľmi nezaujíma. Zaujíma ľudí, ktorí nakupujú alebo chcú nakúpiť a potrebujú sa utvrdiť v tom, že všetko je v poriadku a oni tú informáciu nájdu, keď ju budú hľadať. No a potom sme urobili ešte takú vec, že keďže Dedoles je zodpovedná firma a záleží Dedolesu aj na svete, tak Dedoles umožňuje zákazníkom zbierať, zaokrúhľovať nákupy a všetky tie peniaze, ktoré Dedoles vyzbiera, potom idú na sadenie stromov. Teraz sme dočasne túto zbierku zmenili a zbierame na boj proti koronavírusu, tak sa to skloňuje, a zbierame peniaze pre Svetovú zdravotníckú organizáciu. Preto, lebo sme s tým začali na začiatku, keď tu ešte neboli rozbehnuté lokálne aktivity veľmi, a Dedoles operuje na viac ako 10 trhoch, takže najjednoduchšie pre nás je zbierať to zo všetkých tých trhov a poslať to potom do WHO, ktorá si to rozdelí tam, kde treba. A tam to funguje tak, že ľudia zaokrúhľujú a my zdvojnásobíme ten príspevok. Zatiaľ sme vyzbierali vyše 25 000 a už teraz ide prvé peniaze, už ideme posielať práve do WHO. Takže robíme aj tieto veci. Ale keď sa pozrieš, toto je tiež vec, o ktorej sa dozvieš, keď hľadaš informácie o Dedolese, ale v médiách bežíme normálne s produktovou kampaňou, ktorá nám zarába peniaze, biznis funguje, všetko je OK. To je prípad firmy, ktorá je akože že v pohode.
Lidl je napríklad ďalší príklad, že snažia sa podporovať aj nejakých lokálnych producentov, ktorí majú problémy. Teraz ich vyzývajú, že aby predávali cez Lidl. A urobili spot, kde tlieskali. To už, ja by som ho asi nerobil, lebo to mi prišlo už príliš veľa, ale teda akože snažia sa aj oni ukázať, ako niekto, komu záleží na celej spoločnosti. No a potom sú firmy, ktoré kde netreba nejak veľa zmien urobiť, čo môže byť napríklad, že Hornbach alebo že banky. Že Hornbach je pekný príklad, lebo oni sú veľmi zlí v predaji cez internet. Mm. Oni vlastne ten ich webshop funguje tak, že akože že maličko je to hlavne o tom, že ty prídeš do toho veľkého Hornbachu, tam si nakúpiš a aj sa poradíš. Takže oni urobili nejaký taký akože výdajný bod tam, mohol si naklikať veci cez internet a prišiel si ho vyzdvihnúť, že urobili akože maličku zmenu, oni to nerobili veľmi dobre, ale udržiavali ten biznis v chode. Bankám tiež netreba veľa zmien, ak sú dobré v online, tak im ten biznis môže fungovať celkom dobre. Nie nadarmo, teraz ľudia žartujú, že najdôležitejší faktor, ktorý spôsobí digitalizáciu biznisu, je koronavírus. No a potom sú firmy, ktoré majú veľký problém, čo sú napríklad cestovky, letecké spoločnosti, všetci, ktorí podnikajú v kultúre a tak ďalej. No a tí potrebujú v prvom rade zabezpečiť prežitie tej firmy. Takže tam treba úplne, že akože krátkodobo okamžite riešiť to, že čo so zamestnancami, čo s cash flow. Keď tieto veci sú vyriešené, tak potom môžeme ich zachraňovať svet ako asset, ktorý teraz ide kúpiť 100 tisíc testovacích setov, ale o mesiaci už nikto nespomenie, že asset to urobil. Že akože to je vec, ktorú treba urobiť, ale to nie je vec, ktorú ide komunikačne veľmi dobre dlhodobo využiť. No a potom, ak teda ste v situácii, že zahasíte tie problémy a zabezpečíte prežitie firmy, tak sa treba pozrieť na to, že čo ďalej. No a tam treba riešiť nielen komunikáciu, ale všetky ostatné marketingové pečka, ako nás na škole pekne učili, že napríklad akože minule sme si objednali potraviny cez firmu, ktorá sa špecializuje na B2B a dodáva reštauráciám. A teraz dodávajú aj rodinám, pretože chcú, aby im ten biznis fungoval. Takže zmenili trošku cieľovú skupinu a funguje to. Ďalší príklad je pekný, že akože hrať sa s produktom. Že Sankt Nikolaus začal vyrábať dezinfekciu, predávať dezinfekciu. Tiež to je niečo, čo je okamžitá zmena, ktorá im dokáže pomôcť, aby sa ten biznis točil. A ešte je to aj dobrá vec. Alebo taxikári, ktorí sa zmenili na kuriérov a teraz doručujú pre kurierske firmy. Potom máme možnosti, ako sa hrať s cenou. Že ja neviem, že keď som kaderníčka a je mi jasné, že niekoľko mesiacov budem bez klientov, tak môžem ich požiadať, aby mi zaplatili dopredu, že vymyslieť si nejaký akože model predplatného. Mm-hmm. Napríklad. Teraz akože v médiách si objavil príklad dánskej firmy, ktorá taký nejaký supermarket, myslím, volá to, že Many, a oni urobili takú vec, že keď si chceš kúpiť dezinfekciu, tak asi kúpiš jednu, máš ju za normálnu cenu, ak si chceš kúpiť dve naraz, tak platíš prémiovú cenu. Čo podľa mňa nie je úplne v slode s európskou legislatívou, ale dáva sa to ako za príklad práce s cenou. Mm-hmm. Potom je akože vec, čo sa týka distribúcie. To je napríklad pekný príklad ten Hornbach, že vylepšil si, že upravil si ten svoj webshop a začal fungovať a fungoval aj vtedy, keď bolo zakázané, aby boli otvorení normálne. No a potom máme poslednú vec, a to je marketingová komunikácia a tam je veľa vecí, čo sa dá robiť. Zachytil som napríklad snahy aktivovať fanúšikov a súčasných zákazníkov. To sú také tie aktivity, ako napríklad, že mali pivári sa spojili a ty si môžeš kúpiť od nich pivo a ti ho nejakým spôsobom doručiaš domov, alebo si ho prídeš niekam vyzvinúť, alebo podobne mali vinári, alebo kultúra, alebo
aj nosené robí nejaké také aktivity, že sa snaží aktivizovať svojich zákazníkov a fanúšikov, aby od nich vyzbierali nejaké peniaze. Ideálne čo najviac, aby prežili tú okamžitú krízu. No a potom, keď tá kríza prejde a nastúpi recesia... Kedy to bude? To neviem. Toto môže trvať tento čudný stav mesiace pokojne. Dúfam, že nebude. No ale potom bude treba riešiť dlhodobé fungovanie, že keď sme zaplatali to, čo nás najviac trápi teraz hneď, tak poďme sa zamyslieť nad tým, ako budeme fungovať ďalej. No a tam už akože si treba povedať, že na vyspelých trhoch, ako rastú značky, a teda ako zistil Byron Char, Bayerenberg, Baz a podobne, a empirické dáta hlavne, značky rastú hlavne zvyšovaním fyzickej dostupnosti a mentálnej dostupnosti. Fyzická dostupnosť je o tom, aby ste sa dali ľahko kúpiť, mentálna dostupnosť je o tom, aby si na vás ľudia spomenuli v momente, keď sa idú rozhodovať, idú riešiť nejaký problém, ktorý váš produkt vie vyriešiť, alebo idú nakupovať. No a keď sa nad týmto zamyslíme, tak je veľmi hlúpe teraz znižovať výdavky do médií, pretože, ako si povedal, tak ľudia začnú na tie značky zabúdať. To zabúdanie nefunguje tak, že ja napríklad zabudnem, že existuje Coca-Cola, ale funguje tak, že keď Coca-Cola prestane robiť reklamu, tak ľudia si kúpia Coca-Colu, pretože keď vojdu do toho obchodu, tak si nespomenú v tom momente na Coca-Colu a siahnu automaticky po tie Coca-Cola. Mm. Vlastne v tom rebríčku niekoľkých značiek, ktoré ten človek si pamätá, medzi ktorými nakupuje, ktoré strieda, lebo to je prirodzené správanie, že človek má niekoľko obľúbených, medzi ktorými strieda, tá, ktorá bola hore, klesne nižšie a ľudia budú kupovať menej, lebo sa na ňu nespomenú. A to je veľmi nebezpečné, pretože keď na vás ľudia začnú zabúdať, začnú vás menej nakupovať, keď vás masa ľudí si za rok nekúpi dvakrát, ale iba raz, tak zrazu to je strašne cítiť, lebo to sú akože strašné poklesy aj v trhovom podieli. A ten podiel na trhu je taká akože že škaredá vec, že veľmi ťažko ho zvyšujete a keď ho strátite, tak veľmi ťažko sa vraciate späť. Je aj zo Slovenska je veľa príkladov značiek, ktoré napríklad Budiš pred rokmi údajne majiteľa si povedali, že majú silnú značku a môžu vypnúť reklamu. Mm. Rýchloobratkový tovar je fantastický, lebo tam hoci čo urobíš, tak okamžite, akože behom mesiaca vidíš výsledky, skutočne. Že keby Coca-Cola vypla reklamu na mesiac, tak už by bolo cítiť, že klesa. Mm. Budiš vypol reklamu, lenže v tom čase Rajec napúpoval strašné prachy do reklamy, lebo začínal. A veľmi rýchlo predbehol Budiš a Budiš sa už nikdy nevrátil späť na tej pozície, kde bol. To znamená, že ako, keby si predstavil situáciu značky, ktorá dnes, kde padlo vo firme rozhodnutie, že jednoducho, že potrebujú ušetriť na marketingu, že potrebujú teda ušetriť ako keby na médiách, tak ako by mali uvažovať? Mali by uvažovať, že ak nie sú schopní presvedčiť vedenie firmy, že je dôležité si rozpočty zachovať, tak ja neviem, na mesiac vypnúť, potom zapnúť s plnou intenzitou, alebo by bolo želateľnejšie ako keby dávkovať postupne to, čo máme k dispozícii? Ja som v tomto bode Richarda zastavil, lebo ostalo nám ešte asi 15 veľmi kvalitných minút debaty. Myslím si, že aj tá odpoveď na otázku, ktorú som mu práve položil, je veľmi zaujímavá. My to video zverejníme celé, ale nechceme prešvihnúť ten náš čas. Plus by sme tu mali s nami mať Ríša aj naživo, ja si to overím, či ho vidím. Áno, vidím tu Ríša a urobím z neho panelistu. A každú chvíľu by sme ho tu mali vidieť. To znamená, ak máte nejaké otázky k tomu, o čom sme sa s Ríšom do tejto chvíli rozprávali, tak teraz je na to vhodná chvíľa a už ho tu máme vlastne medzi našimi panelistami, už by sme ho mohli aj počuť teoreticky. Richard, počujeme sa? Počujeme sa. Výborne. Ale vidím video. Počkaj, to možno bude. Nie je to na našej strane. Počkaj, ja si to prehodím, lebo ja mám dva monitory. A teraz mi zmizlo okno úplne. Čarovné.
Takže ostatným, ktorí nás počúvajú v tejto chvíli, ak máte otázku, ktorú by ste sa chceli opýtať Richarda Marečka, odborníka na marketing, marketing punk a človeka zodpovedného alebo spolu zodpovedného za tancujúci škrečkov v ponožkách, tak je na to vhodná chvíľa. A ako som povedal, to, čo sme my včera s Richardom nahrali, má ešte asi o 15 minút viac ako to, čo som zatiaľ pustil, a tých 15 minút je výživných, pretože vlastne ideme do hĺbky v tej téme, že čo majú robiť z hľadiska komunikácie firmy, ktoré povedzme v tejto chvíli majú finančné problémy, že ak niečo vypínajú z hľadiska marketingu, čo majú vypínať. A teda otázka, máme tu jednu otázku od Anky, ktorá sa pýta, že či je pravda, že klesli ceny za online reklamu. Vieš sa k tomu, Ríšo, vyjadriť? Viem, že klesli ceny za telku. Ceny za online neviem, že by klesali. Skôr naopak mám skúsenosť, že rastie dopyt po online reklame. Google vám teraz schváluje reklamu asi týždeň, kolegovia mi hovorili. Ako komu? Nám to až tak dlho netrvá, ale áno, niekedy to údajne trvá až týždeň. Aj my vidíme, že to trvá dlhšie ako zvyčajne, ale teda to... A to ty asi vieš lepšie povedať, že čo sa stalo s cenami online reklamy. Ja nemám pocit, že by sa znižovali. Je to také zmiešané. Niekde týkal sa napríklad Facebooku tie aj ceny za kliknutie, aj ceny za 1000 videní mierne klesli, ale to sú údaje, ktoré sú možno, že aj viac ako týždeň staré, to znamená úplne aktuálne, neviem povedať, ale ako bol na niektorých veciach bol mierny pokles, myslím si, že súvisiaci s tým, že okolko viac toho inventory je k dispozícii, že okolko viac času vlastne ľudia trávia v tejto jasné, online. Jasné. Máme tu ešte jednu otázku. Pýta sa Liv, ahojte, zaujímali by ma marketingové rozdiely medzi Dedoles a Fusaklami a nejaké momenty, ktoré boli zásadné v rozhodovaní budovania tejto značky. Je to niečo, čo môžeš a vieš zodpovedať? Jasné. Pôjdem podľa péčok. Dedoles má trošku iný produkt ako Fusakle. Fusakle majú dizajn taký hipsterskejší a serióznejší. Dedoles je uletenejší. Fusakle ako keby zdá sa... nemali veľmi ambíciu prenikať na iné trhy ako Československo. Dedoles je od začiatku veľmi medzinárodný, to znamená, že aj tie dizajny sú urobené tak, aby oslovili čo najviac ľudí, takže sú také akože generickejšie možno a menej previazané s nejakou kultúrou, že Dedoles nebude robiť ponožky so Štúrom alebo s Bratislavským hradom. Dedoles pracuje inak s cenou, ako viacej hýbe s cenou. Myslím, že Fusakle majú maržu o trochu vyššiu. Fusakle sú veľmi zastúpené v kamenných obchodoch cez svoje kiosky. Dedoles je veľmi onlineový, ale teda akože ideme sa rozširovať aj viacej do kamenných kioskov, keď toto celé opadne. No a Dedoles je oveľa viacej tlačený reklamou ako Fusakle. Dedoles operuje na momentálne 12-13 trhov, alebo tak nejak. Sám neviem presne, lebo každý mesiac nové pribúdajú, takže a je teda asi o 3-krát väčšie ako Fusakle. Ešte tu máme jednu otázku z Facebooku. Pýta sa Jana. Pýta sa, že dobrý deň, mňa by zaujímala práve odpoveď na otázku, ako nastaviť ten spending v reklame, ak má značka za úlohu šetriť. Vďaka. A to je niečo, čo sme celkom podrobne, vlastne my dvaja včera spolu rozoberali. Ja by som Janku odkázal na to celé video, ktoré som s Ríšom nahral, ktoré ešte dnes zverejníme, lebo máme ho pripravené, len teraz pre krátkosť času sme ho nedali, ale ak môžeš, Ríšo, tak možno, že viem, že to je ťažké na pár vied, ale teda čo najstručnejšie zareagovať na to, že ako má nastaviť značka spending v reklame, ak má za úlohu šetriť? Ono neexistuje na to nejaký univerzálny recept, lebo záleží aj od kategórie, že sú kategórie, ktoré sú krízou postihnuté viacej ako iné. Kríza väčšinou urýchľuje trendy, to je ďalšia vec, že keď boli ropné šoky v Amerike, tak už vtedy existovali lacné, malé japonské auta, ale až po ropných šokoch začali veľmi rásť. Takže treba sa vždy pozrieť na to, že aká je situácia, v akej som kategórii, čo sa tam deje okolo a podľa toho sa rozhodnúť. Jedna taká vec, ktorú nie je dobré urobiť, je veľmi sa sústrediť na akcie zľavy výpredaje.
pretože to pomáha iba krátkodobo a z dlhodobého hľadiska to ubližuje značke, pretože to znižuje zákaznícku základňu, lebo stále pracujeme len s tými istými a nezískame nových zákazníkov. Takže určite treba udržať aj výdavky do značky. Máme tu ešte dve otázky. Sú také veľmi konkrétne, z konkrétnych branží. Ja ich ako keby spojím do jednej a vymenujem tie branže, z ktorých sa nás ľudia pýtajú obidve. Jedna je otázka od trénerky, čo by ste robili v prípade, že ako tréner by ste museli zavrieť svoj gym. Online platené tréningy sú pre ľudí neatraktívne, keďže všade fungujú online free tréningy, ale musíme z niečoho žiť. A tá druhá sa týka firmy, ktorá predáva klimatizácie, s tým, že sa ich ľudia boja pustiť do domu napriek dôsledným opatreniam. Ako ich presvedčiť. Neviem, či asi sa to nedá spojiť do jednej, asi som trošku zaimprovizoval príliš ambiciozne. Takže možno, že ak môžeme, tak začneme trénerom a potom poďme na klimatizáciu. Uh-huh. No tréner, v prvom rade snažiť sa prežiť. Moja manželka sa venuje čikungu, meditáciám a joge a všetky kurzy, všetky pravidelné cvičenia kvôli tomuto padli. Prešla do online-u, streamuje to všetko cez Zoom, zistila, že sa jej tam hlásia ľudia, ktorí sú mimo bratislavskí a ktorí s ňou cvičili niekedy dávno. Takže je to príjemné, ale samozrejme, že zarába na to menej, ako zarábala na tých cvičeniach, keď ich robila fyzicky. Ale je to niečo, čo jej dokáže umožniť prežiť tú krízu. A umožní jej potom po kríze, keď sa to celé otvorí, byť silnejšia, pretože bude mať vytvorenú skupinu, s ktorou teraz cvičia, ktorá teraz sa k nej vráti a neodíde niekam inam. To je asi jediná rada, ktorú na toto viem dať, že to je blbá situácia skutočne. Čo sa týka tých klimatizácií, tak komunikovať a presvedčať ľudí, že aby ich púšťali donútra. No. Opäť, netreba byť ticho a komunikovať všetky tie opatrenia, ktoré prijali na to, aby neboli prenášačmi. To znamená všetky tie dezinfekcie, merania teploty. Dedoles napríklad dezinfikuje sklad a robíme z toho fotky a dávame ich na internet, aby ľudia, ktorí sú trošku vystrašení, videli, že dodržiavame tie všetky pravidlá, ktoré treba. A znova pracovať. Predstaviť možno aj nejaký testimoniál od niekoho, kto vlastne akoby tú montáž už za tých zvýšených bezpečnostných opatrení absolvoval, kto by možno, že hlasom zákazníka porozprával, že bol som až prekvapený, že ako boli dôslední, ako všetko ten boli čistili, že to je tiež niečo, čo by... To je super, áno. Toto môže fungovať. Pozor na to, aby to neprešlo za nejakú hranicu. Mm-hmm. Zachytil som napríklad video, niekde na východnom Slovensku je pán, ktorý čistí koberce a ktorý tiež prišiel o biznis týmto. Tak on natočil video, ako jazdí s malým synom v aute. On nie je priputaný, jeho syn nie je v autosedačke a rozprávajú sa. Takže cieľ bol dobrý, ale tá forma nebola úplne. Jasné. No, nie všetky tie online formáty, tak ako vidíme aj my na tomto našom livestreame, sú ľahké. Rišo, ďakujem veľmi pekne. Tuto to zastavím kvôli času. Tým, ktorí nás v tejto chvíli ešte sledujú alebo počúvajú, sľubujem niekoľko vecí. Poprvé, čo skoro zverejníme vlastne tú prezentáciu, kde sú odkazy na všetky zdroje, ktoré sme spomínali, aj tie, ktoré spomínal Rišo, aj tie, ktoré spomínal Bastian predtým a aj tie, ktoré som na začiatku spomínal ja. No a vlastne celé to video, ktoré sme s Rišom nahrali, ktoré má po takom ľahkom zostrianí vyše pol hodinu, lebo zjavne sme obidvaja ukecaní, tak zverejníme ho tiež, pretože vrajím, nechcel som ten náš alokovaný čas prešvihnúť o toľko veľa. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí sa k nám dnes pridali. Ďakujem tým, ktorí boli tu na Zoome, aj tým, ktorí boli na Facebookovom livestreame. A keďže ten dnešok bol takou trošičku inováciou, že sme mali tieto dva prednáhraté segmenty, budeme vďační za akúkoľvek spätnú väzbu, pozitívnu, ale aj negatívnu o tom, že čo fungovalo alebo nefungovalo, tak technicky, ako aj obsahovo, že či je to pre vás zaujímavé. Opäť sa pýtam na toho nášho zahraničného hostia, že či to je OK a či je zaujímavé mať veci takýmto spôsobom nahraté v angličtine, alebo či by sme ich mali titulkovať. Takže ak máte na to nejaký vyhranený názor, tak nám určite dajte vedieť. Máme pripravených pár vecí na budúci týždeň. Dúfam, že sa nám ich podarí na tú stredu, keďže sú medzi tým sviatky.
No a budeme sa tešiť, keď sa k nám v rámci marketingu ovplyvneného pandémiou pridáte aj na budúce. Ďakujeme veľmi pekne, prajeme Pasta Digital všetkým krásne sviatky a tešíme sa opäť o týždeň.